Zaraz mamy na niczym sobie a witajcie u mojego nowego wideo Let's Playu na nieupłynie Resident Evil Village. A jak możecie widzieć, mam tutaj czeszcinu, ale nie wracił sam sobie kvôli tomu, aby som si zopakoval zase Resident Evil Village na ťažšiu obťažnosť, na akú som to hral, čo bol, pokiaľ sa nemýlim, normál. Dneska, 28.10.2022, vyšli bonusy a síce DLCčka Shadows of Rose, The Mercenaries, Audition Orders a ešte, že si môžete zahrať Resident Evil z tretieho pohľadu osoby. Našťastie nemôžete vidieť do tváre Ethanovi Wintersovi, lebo vždy keď sa budete chcieť pozrieť von do tváre, tak otočí hlavou. Čiže nebudete to obkesávať a ideme na to. Čo je special? Special Rose Appearance. No ako, buď jej môžeme nechať typický štýl, aký má normálne, čo je s bundou jej otca, čo je Ethan Winters, alebo že jej dáme Street Wolf outfit, po ktorom bude vyzerať Rose ako Avril Lavigne. Ale hej, dáme jej taký typ, ten typický, ako bola aj na konci Resident Evil Village, keď dávala kvety svojmu otcovi na hrob. Je. Čiže nová hra a ideme na proste priemerná obtížnosť. Ako čo by som viac k tomu povedal. Ako dúfam, že tie cinematiky nebudú úplne dojebané ako počas mojho pôvodného gameplayu.
A konečne máme gameplay. Ja hej, prečo sa mi, že čeština ako hra tu je, takisto ako keď som včera hral Resident Evil 5 DLCčko, kde hráte za Chrisa spoločne s Jill Valentine. Ale boli tam inštrukcie, si sa po česky, ani tak nie, že inštrukcie, ale typu, že podívať sa bolo po česky, ale všetko sa tam bolo v angličtine. Takže Mirandin výskum nám dal mega misít spomienky ľuďom, ktorí si prešli vplyvom. Absorbovali ich do ich vlastných. Ako ja som sa povedal na začiatku, že môj preklad bude úplne na piču, lebo a viete čo, ešte na piču citlivosť tejto hry. Respektíve kamery, lebo ja neviem. No to si moc nepomáhame, by the way. Prečo môžeme vidieť Rose do tváre? Ja viem, že Ethanovi nemôžeme, ale áno, presne toto isté spraví aj Ethan s tým rozdielom, že Ethanovi nevidno do tváre. Ako ja som hral iba demo do DLCčka s Ethanom Wintersom, kde hráte z tretieho pohľadu osoby, ale halo. Prehľadaj tvoje súradnice. Inak hej, dneska som si povedal, že OK, dneska by som si mohol dať horror mod do Doki Doki a potom som si spomenul, ty idiot. Však dneska vychádza plná verzia toho DLCčka, ktorá vyšla u nás o 12. hodine. Nie v noci, ale cez obed. A čo tu máme? Krabice, krabica, sudy, pičoviny, schody, po ktorých sa máme asi vydať. Ty vole, to sú nejaké katakomby? Ja jednak ten typek, ten Kay, mi pripomenul toho záporáka z pôvodnej hry, ktorého meno som zabudol. Je aj Heisenberg. Karel Heisenberg. Ako je to, by bol celkom dobrý plot twist, keby som zistil. Keď som na konci zistil, že on to prežil. A teraz by sme boli pod jeho vplyvom. To je iba teória, okej? Okay? Nepozerá. Toto je pre mňa first feel. Hentai? Okej. Toto nie je Blood Rain, okej? Nie Blood Rain. Počkaj, hej Blood Rain. Kde som, kde vidím dvojzmysly v každej pičovine, toto je proste diostičko a dajme tomu, že pravdepodobne chry. Né! Ja som taký rád, že som to nespravil. Táto hra má, ja som zabudol, že Resident Evil Village má taký pojeb. A síce, keď pôjdem myšou úplne do ľavého horného rohu a tam mi ukazuje, ako dlho nahrávam. Tak ja si to môžem omylom vypnúť. Oh, do piče skurvenej. Výborne, zastavili sme hák. A čo sme tým dokázali? Nič. Sejchovačka, alebo ako by sa po slovensky povedalo Rose, what the fuck? Čiže toto solo? Dobrý postek, Sherlock. Karbonovačka, alebo kalibrovačka, neviem. Creature Art, Simply. Detrelike, Spargo. Otevři kartu denník k nahlédnutí zo záznamu.
Je to roztomilé, ale je to tejto hre jasné, že to bude proste kiež by po slovensky. Po česky, čiže med máme, keď sme mali aspoň med, ale nevadí. Presunúť, F, zrušiť, zatvoriť. Dajte kľúč od cely. Dobre. Skúsim to urobiť najjednoduchšou technikou, a síce ktorá vlastne absolútne nikdy nepomohla, je to absolútne stupidná pičovina, ale keby som skurvený kľúč od cely, kde by som bol? Presne tuto. Kľúčové predmety. Tá prohľadni si v inventáre kľúčové predmety. Akože kľúčový predmet, kľúč a my máme... Dobre, toto nebolo až tak vtipné, ale tak bolo dobro. No čo tu máme? Dopi... Červené víno, počkať. Ja som zabudol ako to... Ako môžem tým predmetom točiť, do pič. A to chcem otočiť typy. Toto ide do smeru. A, dobre, nejak som to otočil, neviem ako, ale tak, whatever. Whatever. Zbeška, nie, to nie je whatever, alebo ne. My nemôžeme ísť do toho želé džemu. Lebo Rose je skoro zajebaná od slizu. Lebo Rose je smart a neurobila by takú pičovinu. Ja hlavne nesmiem... Musím dať pozor, že kedy kliknem, lebo mne sa... Zas ten skurvený kurzor premiestnil do ľavého horného rohu. Keby som to hranie dal hocikam inám, tak či tak... sa dostanem k tomu, že by som na to... omylom chcel kliknúť. Á, rozšírila sa na mapa. Čiže prvé poschodie a druhé poschodie, okej. A my sme priamo tuto. Treating room a... Počkať. Hľadanie dokončeno. What? Ja mi vám vlastne... Počkaj, mi vám vlastne ten kľúč, ja som zabudol vlastne. To neprejde, lebo proste, ako som povedal pred chvíľou, tam je slis a my potrebujeme sa dostať z cely. Dobre, toto je... Asi cesta, ako sa dostať celý. To je mod skombinovaný s krvou, alebo... Ako hej, v tejto hernej sérii od Resident Evil 7 človek nikdy nevie, ale... OK. Jej, my sa to odomkli! Ne. Aha. Ako mám takú teóriu, ktorá je absolútna pičovina. Možno niekto vie. A nedá to celkom zmysel, že... Dobre, ešte sa tam obrázok troch postavičiek s veľkým duchom.
A tri boli aj dcery v Resident Evil Village tej Lady Dimitrescu. Ako, bola by to na celkom sranda, ale podľa mňa celkom dosť veľká pičo. A do prdele. Ja mám flashbacky na Resident Evil 7. My sa teraz hráme na Alisu v krajine zázrakov, ktorá bude prenasledovať králika. Ako hej, náš králik, ktorý sa podobá na nás, má... nás vyvedie stať o to von, ale tak... OK. Počkaj, mne to... Nebolo aj v nejakom inom rezidente, že tam boli kópie nejakej postate, čo to kur... Ja tu budem potrebovať nejakú páčku, pravdepodobne. Dobre. Čiže hľadáme páčku a... Dobre, počkaj, Rose číslo 2. Ja sa pokúsim nájsť skurvenú páčku, aby sme to mohli otvoriť. Need to find handle quickly, go deeper. Tak asi ideme deeper. Tak tu ideme vlastne vyššie, ale tak... Kto som, aby som... kritizoval herný dizajn. Čo v jedinom programe, v ktorom by mohol vytvoriť hru, sa volal Imagine, a to bol 2D programovací program, aj keď existuje niečo také. Vlastne hej. Dobre, konec račiek. Kde je skurvená páčka, aby som mohol otvoriť skurvené mreže? Dobre. Čiže sme tu, počkaj, 1, 2, 3, 4, no vlastne 3,5, a hej, dobre, keď dáme svoje hlavy dokopy, tak určite sa nám podarí nájsť páčku. Ja vlastne nie sú zatvorené, oni mi moc extra nepomôžu. Počkaj, ja som si až teraz uvedomil, lebo ja som si spomenul teraz, ako bolo na piču riešené diostičko do Resident Evil 5. A síce... Že... Prečo mám pocit, že by sa dokázal nejakým istým spôsobom prepchať? A síce, že tú diostičku som musel dohrať na jeden záťah, lebo ono to asi nemalo save, hádam? Ja viem, že si maximálne bezradná, ale čo keby si prestala plieskať toto ako retardovaná a pomohla mi nájsť tú skurvenú páčku? Doslova mi tam napíše Go deeper. Keď sa otočím po svojej skurvenej pravici, tak je tam skurvená diera, ktorou sa dá prepchať. Môžem dohrať hier, koľko chcem, ale ako náhle je tam nejaký skurvený puzzle, tak ja som úplne v piči. Preto hrávam radšej hack and slash hry, pri ktorých sa nemusí až tak rozmýšľať. Pohode, pokiaľ budeš ako tvoj otec, tak si zvykneš. Ktorý si vlastne až tak nezvykol, keďže v Resident Evil 8, keď nás chytil ten skurvený lican a odrizol mu pár prstov, tak povedal... Dobre, to úplne nepovedal. Jebe! Kurva! Ako dobre, to bol najlepší timing do piče. Dobre, zlakol sa asi menej, ale... Whatever. A pokiaľ si s tým, že nenahrávam mikrofón, tak sa pojebem. Lebo si povedal, že... That's a dead body? Dobre, čiže máme asi o jednu rou zmene.
Táto skurvená hra ma... DO PIČE! Rýchlo, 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 rýchlo. Pačka, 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 daj tam tú skurvenú pačku a potiaň ju! Ja si nerobím predel. Toto je to skurvená des... Ne, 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 ne. Ne, kur... Áno, táto hra má dementorov. Môžem vysvetliť, čo som otvoril? Áno, teraz sa otvor. Díky. Ne, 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 ne. A mne sa zdá, že aj dneska vyšlo okrem tohto DLCčka Outlast Trials. Prečo mi to trochu pripomenulo s tými rukami Alana Wake, Alan Wake a tým, jak sme sa dostali cez túto miestnosť perského prin... A ty piče. Ne, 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 ne. Fuj to! Perského prince zabudnuté piesky, keď sme dostali schopnosť odrazie, čo sme mohli cez alt... Riešiť to OK, díky. Čo sme mohli dokončovať tie budovy na základe spomienok razie. A do piče. A do piče 2. A kurva drát. Inak ja musím zdať, že toto DLCčko ma baví. Nie, že nie. Nedostali sme sa do... A máme tu prvý sejvíček. Aha, páči sa mi, ako som chcel povedať. Jej, a toto DLCčko je super v tom, že tu nie je tak posunutý zvuk, ako bol v pôvodnej hre. O pár minút neskôr. Anyways, čiže... Ja som sa chcel povedať, že... Nie sme v hrade Dimitre... Skôr... Opováž sa postaviť. Opováž sa padnúť. Je tu niečo, čo by mi zachránilo prdel, okrem mojich šarovných ružičiek? Nope.
Kurwa. Ne. Do picie, Jak pęcia to robisz, kurwa? Ja są cera, która... Ja są cera... ani piciu. A chcem ísť do tých skurvených dverí, ty skurvený bielý uchyl do piče, čo si nejaká skurvená parodia na Dementorov z Harry Pottera, alebo čo, kurva. Papa. Ja pôjdem teda. Ja idem do piče. Ahoj. Kurva! Ne. Nehovor, hopky mne presko... Ahohoho, čiž do piče skurvenej. Kam. Ne. Do piče, Tak poď ty skurvy syna. Jej, my nemáme žiadne náboje. Prečo mám pocit, že ja som si úplne... Nebudem hovoriť, čo mi to presne pripomína. Že mi to neukazuje mierenie. Inak aj napadla mi spojitosť so 16-ročnou osobou a zbraňou, ale radšej budem držať hubu. Dobre. Pokiaľ nechcem prísť o sku... Počkaj, môžem takto streliť, aby sa to vymazalo ako spawner v Minecrafte. Ako prísť o 3 náboje zbytočne z dôvodu kokotizmu? Časť prvá. To ani piču proste. Prečo toto strieť, aby to padlo a zapalilo sa to. Berem to ako nie. Da fuck. Ja potrebujem skurvený kryštál, ale viac ešte potrebujem muníciu a ešte viac potrebujem si to savenúť, lebo toto bol asi kokočký nápad. Ako aby som tu... Á, tu je savevík. Čiže okej, toto by som tu prednešil let's play náhorou k DLCčku k hre Resident Evil Village ukončil. Našli sme nejaký kľúč alebo kerapiča. Ja nepotrebujeme kľúč na kľúčový predmet. Nejaké očičko. Dobre, ja keď to chcem ukončiť, mám som stať fakt na mieste, lebo potom to dopadne úplne vždycky. Náhodou sa pohnem ďalej, zrazu, o ja robím vlastne progres. Ja som tu ale kokot, tak budeme pokračovať ďalej. Dobre, teraz vážne. Čiže okej, okay, toto sa pre DLCčko Shadow of Rose k hre Resident Evil Village ukončil. Pokiaľ sa vám bude video páčiť, budem rád za každú svoju podporu, like, odber, ako vždycky poteší, aký ten komentár pod video. Čiže Ninja Speed 50 sa učí a serus.